Čaute, pozdravujem vás. No, tak opäť sme sa stretli, teda na pravidelnom cvičení, dnes vo štvrtok. Tak dúfam, že ste pozerali prednášku majstra. Upevníme si teda trošku tie informácie, ktoré sme získali dneska z prednášky. Stabilizujeme ich vždy, keď aj dostaneme nejaké učenie alebo nejakú informáciu, pochopíme niečo nové, tak sa doporučuje si zacvičiť nejaké cvičenie, najlepšie yang chi alebo malý nebeský obeh, aby sa tá informácia dostala do celého tela, aby obohatilo nás celých, našu celú bytosť a tým pádom dokážeme ju spracovať a používať lepšie ako v budúcnosti. Dobre? Tak ideme dneska opäť pokračovať zase v tej trojkombinácii 30-30-30. Dáme si 30 minút prípravné cvičenia, 30 minút strom a opäť 30 minút yang chi. Skúsme sa sústrediť pri tých prípravných cvičeniach, aby sme boli čo najviac uvoľnení, aby sme kontrolovali stále ten pohyb v tom uvoľnení, aby sme sa dostávali v tých pozíciách do krajných polôch, kde to telo nie je ešte napnuté, ale je tesne pred tou hranicou toho napnutia. Áno? To znamená stále uvoľnené. Ďalej pokračuje už len tá predstava vlastne toho pohybu. Áno? My stále sme počas toho cvičenia uvoľnení. To je ako prvá zásada alebo prvá taká pomôcka. Druhá pomôcka je, že robíme to pomalým tempom, aby sme udržiavali predstavivosť, áno, aby bol ten obraz stále prístupný, aby nám myšlienky neobiehali niekde inde. A tretie je udržiavať pocit takého hľadania, zdokonalovania toho cvičenia, tak ako sme to robili predchádzajúce pravidelné cvičenia. Áno, stále mám ako keby takú otázku toho hľadania a telo mi ukazuje, celá moja bytosť, ako sa to cvičenie samo od seba zlepšuje. To je veľmi dôležité. Dobre? Čím viac sme prítomní v tom cvičení, čím sme si viacej vedomí toho cvičenia, tak získavame viacej energie a čím viacej nám tá myseľ ubieha, tak tým je to cvičenie menej efektívne a míňa sa nám tá energia na to, na čo myslíme, respektíve na pohyb, ktorý vykonávame. To je vo všeobecnosti, v bežnom živote je to tak. Akúkoľvek činnosť, ktorú robíme, keď sme sústredení, tak prijímame tú či z tejto činnosti a keď nie sme sústredení, tak ju strácame. Áno? To znamená, my môžeme čerpať tú či z čohokoľvek. Áno? A tá koncentrácia nám vytvára samotný ten proces toho prijímania. Dobre? Tak začneme pomaličky. Teším sa na to. Dúfam, že to bude také krásne ako minule, možno aj lepšie. Dobre? Takže skontrolujeme si postoj. Opäť dáme sa do základného postoja. Nohy na šírku ramien, kolena mierne pokrčené. Vyskúšame si polohu. Môžeme sa nahnúť trošku dozadu, dopredu. Hľadáme to ťažisko, kedy váha je prenesená od celé chodidlo. A keď máme túto polohu stabilizovanú, krk trošku natiahnutý, brucho vtiahnuté, panva dopredu, sme uvoľnení. Výborne, tak môžeme pomaly začať. Tak. Základná poloha je vždy dôležitá. Ak môžete, tak skúste udržiavať to tempo so mnou, aby sme sa všetci tak zharmonizovali. Je to potom cvičenie intenzívnejšie, keď všetci robíme naraz. To je ako prvá vec. A druhá vec je, že trénujeme prispôsobovanie sa. Áno, lebo čím vyššie ideme, tak tým viac sa prispôsobujeme. Áno, sloboda začína v prispôsobovaní sa. Tak, výborne. Tak, otvoríme si najskôr dráhy na ľavej ruke pravou.
Celý čas si uvedomujeme, ako vyťahujeme nepotrebnú čisť celej ruky smerom ku prstom a háčeme ju hlboko, hlboko do zeme. Tak, výborne. Teraz na pravej ruke. Stále sme sústredení, to je dôležité. Sústredení a uvoľnení. Výborne. A teraz na nohách. Predstavme si, ako vyťahujeme či cez nohy nepotrebnú až do zeme. Tak, výborne. Sme pripravení a opäť môžeme sa z ľahučka nadýchnuť. Zadržať na chvíľočku dých a v tom dýchu nájsť koncentráciu a vychutnávať si výsledok toho cvičenia. A pomaly vydýchneme. Tak, super. Takže, prvé prípravné cvičenie, dieťa sa modlí pred Budhom. Spojíme si ruky pred sebou, v úrovni srdca, tak, aby sme boli uvoľnení. Aby boli plecia uvoľnené, ruky uvoľnené a predstavíme si, že sme dieťa. Vrátime sa do detských čias, do bezstarostnosti. Snažíme sa vybaviť si to detstvo, kedy sme boli otvorení najviac všetkému novému, život bol nádherný. A keď precítime toto detstvo, tak si predstavíme, že pred nami stojí učiteľ, od ktorého sa chceme učiť. Pozdravíme sa tomuto učiteľovi. A pomaly začíname otáčať dlane najprv k sebe. 1, 2, sme uvoľnení a sústredení. 3, 4, udržiavame detstvo. 5, 6, 7 a 8. A otočíme rotáciu von. 1, 2, stojíme pred učiteľom. 3, ako malé dieťa. 4, 5, snažíme sa to všetci robiť naraz. 6, 7, sme celí uvoľnení. A posledný krát 8. Poďakujeme sa učiteľovi. Uvoľníme ruky. Opäť sa nadýchneme a zadržíme na chvíľu dých. A prežívame výsledok cvičenia. Stačí chvíľku zadržať ten dých. Vydýchneme a vraciame sa opäť k sebe. Tak, druhé prípravné cvičenie. Budhová ruka sleduje obrazy. Predstavíme si, že sme Budha, ktorý rastie vysoko, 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 vysoko do neba. Stávame sa obrovskí. Sme uvoľnení, ale stojíme pritom pevne. Sme čím ďalej tým väčší, pomaly rozpažíme. Nájdeme si polohu, kde sú ruky horizontálne a plecia uvoľnené a naše ruky sa zväčšujú, opínajú celú zem a naše dlane sú obrovské. Sústredíme sa na dlane a predstavíme si, že pozorujeme zem týmito dlaniami. Stále sme uvoľnení. A začíname. 1. A sme stále uvoľnení.
2, 3, 4. Celá naša pozornosť je na dlaniach. 5, 6, 7, sme stále uvoľnení. A 8. Výborne. Otočíme dlane do neba, sústredíme sa na dlane s tým, že pozorujeme celé nebo. Sme uvoľnení, ramená sú uvoľnené, ruky sú uvoľnené, telo je uvoľnené. Začíname 1. Udržujeme stále predstavu, to je dôležité. 2. 3. Ruky sa zľahka spoja vždy pred sebou. 4. 5. Sme obrovský Budha. 6. 7. Stále sme uvoľnení. 8. Výborne. Otočíme dlane nadol a pomaly pripážime. A keď pripážujeme, tak sa krásne uvoľňujeme. Opäť sa nadýchneme, zadržíme dých a vnímame výsledok cvičenia. Zvyšujeme koncentráciu a sme viac a viac uvoľnení a vydýchneme. Vrátime sa k sebe samým. Výborne, vchádzame hlbšie a hlbšie do uvoľnenia a prechádzame na tretí prípravný cvik. Svätý Žeriav pije vodu. Predstavíme si, že sme žeriav, stojíme vo vode a všade okolo nás sú iné žeriavy, ktoré s nami teraz cvičia. Sme všetci spolu, máme krásne sivé perie, dlhý krk a dlhý zobák a sme uvoľnení. Pomaly si začíname čistiť perie najprv do ľavej strany. Sme uvoľnení, nič nerobíme na silu. Začíname 1, 2, robíme to pomaly, aby sme udržiavali predstavivosť. 3, 4, sme uvoľnení, žeriav. 5, 6. Keď sme v zadnej pozícii, môžeme sa pozrieť úplne za seba. Čo najďalej za seba. 7, ale stále sme uvoľnení, nič nerobíme na silu. A 8. Výborne, a do pravej strany 1. Stále sme žeriav. Udržujeme ten pocit, tú predstavivosť. 2. Snažíme sa precítiť toho žeriavu. Stať sa žeriavom. 3. 4. 5. 6. Čím ďalej, tým viac uvoľnený. 7. Vchádzame do cvičení hlbšie a hlbšie. A 8.
Tak, výborne. Vrátime sa do polohy východzej a začíname piť vodu 8x1. Dva. Predstavujeme si, ako naberáme vodu a prehltame a vteká nám do krku až do tela. 3. 4. 5. Sme krásny sivý žeriav. 6. 7. 8. Výborne. Výborne sme. Veľmi uvoľnení. Opäť sa nadýchneme. Zadržíme dých a v dýchu sa úplne sústredíme na prítomnosť a výsledok cvičenia. Sústredíme sa na telo, na pole okolo seba, vydýchneme a uvoľníme sa s výdychom a vraciame sa k sebe. Výborne cvičíte, výborne. Prechádzame na 4. prípravné cvičenie. Nesmrteľný drak víry mora. Predstavíme si, že sme na dne hlbokého mora a všade okolo nás je čierna voda. Sme drak. Sme krásny čínsky drak, biely, s tenkým telom, bielými šupinami. Stojíme pevne na dne hlbokého mora, dáme si ruky na obličky. Pričom zaujímavé postoj, kde sme úplne uvoľnení, ale silný, stabilný. Cítime tú silu v sebe a začíname pomaly otáčaním proti smeru hodinových ručičiek víriť more, ktoré nám obmýva obličky. Začíname 1. Dva. Robíme to pomaly, aby sme stíhali si predstavovať, čo cvičíme. 3. Sme pevní, biely drak. 4. 5. 6. Cítime, ako drak cvičí za nás. 7. 8. A do opačnej strany. 1. 2. Voda sa čím viac víri okolo nás. 3. 4. Začína sa hladina otvárať. 5. A vír je čoraz väčší. 6. 7 a 8. A vyletíme vysoko, pričom otriasaním necháme všetko nepotrebné na dne mora a letíme vysoko do neba. Vychutnávame si ten pocit letu. Výborne. Teraz sa opäť nadýchneme. Zadržíme dých. Prežívame výsledok cvičenia. A sme úplne uvoľnení a pripravení. A vydýchneme. A vraciame sa k sebe samým. Tak, sme krásne uvoľnení a dokonale utišení. Keď sme takto v sebe uvoľnili teraz dráhy
a aktivovali sme v sebe všetky procesy a pripravili sa ďalej, tak môžeme opäť sa prečistiť 8-krát energetickou gulou, ktorú budeme zbierať z vesmíru. A potom následne 8-krát vložíme túto gulu do spodného tantienu. Skontrolujeme si postoj. A začíname. Tak jeden, dvíhame ruky. Keď sú v úrovni ramien, otáčajú sa do vrchu a zaboria sa do vesmíru a naberajú čisť celého vesmíru do gule, ktorú zastavíme nad sebou, zoberieme ju, vložíme ju cez bod pajchovej do tela a pomaličky prechádzame telom a zbierame všetko nepotrebné v tom tele. Keď sme v úrovni pása, ruky sa uvoľnia a gula mentálne pokračuje cez stehná, kolena, lítka, členky až hlboko do stredu zeme. A 2. Otáčame ruky, zaboríme a naberame gulu. Vezmeme ju, vložíme do hlavice, bod pajchuje, vedieme ju telom a zbierame do tej gule všetky nepotrebné veci. Výborne. A v úrovni pásu už iba uvoľníme ruky a mentálne posúvame gulu ďalej cez nohy hlboko do zeme. Výborne. 3. Nádychom naberáme gulu. Keď ju máme nad hlavou, cítime ju na dlaniach. So zadržaným dýchom ju vedieme cez pajchuje, cez telo. Zbieram všetky nepotrebné veci. A keď sme v úrovni pása s výdychom pomaly ju mentálne vedieme do zeme. Výborne. 4. Nádych. Nazbierame obrovskú gulu. Zadržíme dých, vložíme ju cez pajchuje do tela. Ideme telom. A s výdychom od pása pokračujeme mentálne až do zeme. 5. Šesť. Sedem. Celé sústredenie na dlaniach. Cítime tam tú gulu medzi rukami. Cítime, ako sa pomaly zohrieva telo tým, ako gula prechádza cez ne. A 8. Nádych. Zoberieme gulu výborne. Vložíme cez pajchuje. Ideme telom so zadržaným dýchom a všetko nepotrebné berieme. Výborne od pása dole. Pomaly cez nohy vydýchneme. Výborne. Môžeme sa nadýchnuť, také prestávočke, vydýchnuť, uvoľniť sa. A ideme 8-krát nabehať. A opäť rozpažujeme, úrovni ramien otočíme dlane do neba, nádychom naberieme gulu, zadržíme dých a ideme. Ideme telom. A keď je gula v úrovni spodného tantienu, tak ho oblapíme. A s výdychom pomalinky ju vložíme do spodného dantienu. Položíme si ruky na spodný dantien. Nadýchneme sa.
A s výdychom zmenšíme gulu do bodu. A uvedomujeme si to horúco, ktoré tam vzniká. Výbor. 2. Ideme nádych. Robíme to všetko pomaličky. Takým tempom, aby sme stačili s dýchom. Keď sme v úrovni dantieňu, oblapíme gulu, s výdychom vložíme ju. Položíme ruky, nádych. A výdych. Stláčame ju do vodu. Cítime to horúco. A ideme. 3. Nádych. Ruky sú obrovské, zbierajú obrovské množstvo energie z vesmíru. Cítime tú silu v tej guli, ktorú vkladáme do tela. Úrovni spodného dantieňu oblapíme, s výdychom vložíme. Nádych. A s výdychom stisneme. Do spodného dantieňu zmenšíme do vodu. Výborné. 4. Pohyb je uvoľnený. 5. Stále sme pri tom uvoľnení. Šesť. Sedem. A posledný krát 8. Sústredíme sa. Celý čas sme úplne sústredení. Tak, výborne. Sme úžasne pripravení. Tak, uvoľníme sa. Tak, výborne. Môžem sa trošku potriasť.